Zápas 50. kola našej najvyššej hokejovej súťaže medzi Prešovom a Michalovcami sa v tomto momente začal. Ale dorážka mu nevyšla a dopredu už môžu ísť Prešovčania. Valigura, dobre tu zvládol Aucin. Pripravené to nebolo vôbec zle, ešte je tam šanca, je to gól! Adrian Valigura potvrdzuje svoju formu a Prešovčania vyhrávajú 1-0. Samozrejme aj Stripaj tam bol predskočený, toto bolo treba odohrať okamžite preč. A krásne to urobil Aucin. Nadvihol Stripajovi okejku, vyhral osobný súboj a tu už Glosár bol bezmocný, takže Valigura svojím 7. tohto sezónnym gólom i tento pomalší pokus zachytil. Blaško môže dávať na modrú čiaru napokon, ale našiel okejku spoluhráča, ktorým bol Michal Feranec a Prešov vedie 2-0. Prešova už má v minulosti odohratých 10 duelov za Duklu Trenčín. No ale toto je jeho prvý presný zásah v kariére najvyššej hokejovej súťaže na Slovensku. Takže gratulácia tomuto hokejistovi. Feranca ešte si okrem neho pripísal asistenciu aj center 4. prešovského útoku Ondrej Maruna, ale dopredu už ide Virtanen. Virtanen, nová strela, gól! Tak to je trvalo dlho a Virtanen znižuje na 1-2. Znižuje na 1-2. Tam mu to Roa pripravil a trafil to výborne Virtanen. No, som možno mohol reagovať na to. Toto by asi lepší golman chytil. Malo 10-bodový rozdiel. Teraz pozor, Martel má pripravenú pozíciu. Martel dáva gól, využitá presilová hra. 2-2. V krátkom časovom slede. Tak toto bolo za pol minútky vybavené. Vyrovnanie z 0-2 na 2-2, góly Virtanena a Martela. Tak toto vyzeralo a tak toto trafil. Teraz pozor na Aucina, tu je šanca, ale ktorá končí na žrtke. Valigura bol blízko druhému gólu v tomto zápase, ale nemá ho. A tam skončil v bolestiach na ľade. Chatrnúch, to môže dávať pekne do ohňa. Valigura, Chatrnúch, ešte tam prichádza pomoc druhej vlny. Bude sa vylučovať. Bukár si tam dobre nakorčuloval. Mohli teraz využiť Prešovčania moment, keď asi už aj boli na ľade 6. A v tej druhej polovici, keď bola na ľade táto partia, Bukárc vyváža puk dopredu. Bukárc individuálne. Glosár neprekonáva. A Martel ide dopredu a má tam aj Virtanena. Teraz 4 na 3. Virtanen si bude pýtať puk, dostáva ho. Virtanen triafa žrť. Tá konštrukcia pomohla aj golmanovi Olofssonovi po tom, čo v prvej tretine Virtanen ho síce prekonal, ale následne trafil aj žrtku, tak aj v druhej tretine. Meliško nepáli. Safaralejev. Fominík to tam už diriguje, teraz to má pripravené a dáva gól! Fominík prepálil Olofssona, Michalovce vedú. Otočka z 0-2 na 3-2. No pozrieme sa na to, či štatisticky to bude gól z presilovky, alebo nie. Posledná 10 minútovka. Fominík sa prebíja, Šmída taktiež, ale bol opuk pripravený Indrašisom. Dobre, teraz Šmída bojoval, Fominík, dobrá zádovka, šanca, gól, to nie je, uvidíme. Ale Kytnár sa raduje. Rozhodcovia to vedia.
No a tým, že sa vhadzuje v strednom pásme, tak je to gól a z tohto bola to bolo jasne vidieť, áno. Veľmi krátky telefonát, tam sa trepotala sieť nad brvnom, alebo za brvnom, takže áno, Marek Bartanus úplne jednoznačne jasný gól z týchto pakovaných záberov, bolo pekne vidieť a Safar Alejev teraz točí v útočnom pásme, Lichanec si robí pozíciu, Lichanec z obrovskej šanci a je to gól na 5-2. Tak už je asi rozhodnuté, krásne Lichanec využil to, že Olofsson bol ďaleko a že mal hlavne veľmi veľa priestoru. Tak pekná kľúčka. Chopiteľne. No a za Michalovce dáva len svoj tretí gól, takže podobne ako Marek Bartanus, tiež tretí presný zásah v sezóne. Už to mal ľahké. Tam Prešov urobil kardinálnu chybu v rozhrávke. Valigura teraz na ľade aj so svojom veľmi dlho, aj tí zvyšní hráči tejto formácie. Čo chce Michalovský tým využiť? Lichanec so šťastím! 6-2. No ale trafilo to do ramena, možno do nechráneného priestoru na tele Lichanca, ale gól to je, takže druhý gól. Tak 2 góly za sezónu, zatiaľ. Áno, išlo to mimo, ale išiel tam Peter Lichanec obetavo. Vedomé, že by to teda ho mohlo trafiť, to nebolo, že... No tak definitívne to dnes rozhodli hráči, ktorí nie sú úplne častými strelcami, teda Fominých áno, okay. Ale Bartanus dáva ďalší gól! Tak je to už 7-2, ďalšia využitá presilovka, Marek Bartanus to má pripravené na podnose a opäť s asistenciou Fominicha. No, tak znovu, podobne ako Lichanec, 2 góly počas sezóny a 2 góly počas dnešného zápasu. To isté ako Peter Lichanec aj kapitán Marek Bartanus. Tak už Michalovce to definitívne zlomili, Prešovčania sú rozložení a Plínčania môžu oslavovať zisk 3 bodov. To už bolo istý čas, jasné, ale tam ostal voľný Marek Bartanus. Safar Alejev bol tým hráčom, ktorý nabíjal. A je tu koniec. No Prešov si to pokazil sám. Michalovce trošku zapli, ale treba povedať, že hostia boli lepším tímom.